kafí. Je z vás tu pochuj. Idz tady, ty buzerant. Žem tu dobra. Posadíme bandurky i ganžu. Za ľubou nedostaneš. To kázal Petruška, Zoe i Hania. A teraz sadza bandurky i ganžu. Ja sadziť nebudem, ja jebem celoho. Chuju jeden. Uvidíme, kto lepší. Můj traktorista? Proti tvojomu traktoristovi. A keď Jožko vyhraje? Zasadzíme doma. Jožku! Idź se do piči. Ďuri! Jožka se zlekol, veľo chopov. Trim piču, bo uvidíš. No co? Ďuri, ja tu nit. A kde je? Jebe si macir. Koľko by je malý? Baloše, no táto lahoda. Dajaký chuj me pošiva. Stávaj. Ráno s ním poutorím. Chuju, však už ráno. Ale stávaj, heď. Dobiť. Ďuri, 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 Ďuri. No ktorý chce na piču? Ďuri, Ďuri, slúchaj chuju. Opáš na kokotov, jak im lepí. Chce ja posadiť. Bandurky? I ganču. Tu posadzíme bandurky i ganču. Zo všetkých traktoristov Ďuri najväčší vajčak. Vnímajme, Ďuri a zajebme. Vidoši, jak ho zajebal. No ktorý chce ešte na piču? Pojebte si všetky. Jak se voláš, chuju? Ďuri traktorista.
Píši Ďury. To tu motiku noší najväčší chuj za ľubovej.